Viete, ako si vybrať to najlepšie poistenie majetku a ako funguje? Moderné poistenie majetku pokrýva tri základné oblasti. Poistenie nehnuteľnosti, domácnosti a zodpovednosti za škodu. Nehnuteľnosť je váš dom, byt alebo rekreačná budova. Poistenie nehnuteľnosti kryje škody na samotnej stavbe a jej pevných častiach, tzv. Kostre vašej budovy. Tá je chránená pre prípad škôd spôsobených požiarom, výchricou, vodou unikajúcou z vodovodných zariadení, vandalizmom a mnohými ďalšími. Poistenie nehnuteľnosti automaticky kryje aj vedľajšie stavby, ako garáž či altánok. Domácnosť tvoria všetky veci, ktorými ste si zariadili váš domov. Ak by ste dokázali otočiť svoju nehnuteľnosť hore nohami, všetko, čo by z nej vypadlo, predstavuje domácnosť. Poistenie domácnosti kryje škody na veciach spôsobené živelnými udalosťami, odcudzením a mnohými ďalšími rizikami. Škodu na majetku či zdraví ľahko spôsobíte aj iným, napríklad susedom, v obchode či na svahu. Alebo sa o škodu na cudzom majetku postará váš pes. Vtedy príde vhod poistenie občianskej zodpovednosti. Poistenie zodpovednosti z vlastníctva nehnuteľnosti oceníte napríklad vtedy, ak sneh z vašej strechy poškodí susedovo auto. Dôležitým faktorom pri poistení majetku je poistná suma, čiže výška krytia. Je potrebné ju nastaviť tak, aby vám v prípade poistnej udalosti stačila na znovu zaobstaranie majetku, ktorý bol poškodený alebo úplne zničený. Viete, čo vlastníte a akú majú vaše veci hodnotu? Odporúčame vám hneď na začiatku poistenia spracovať inventár svojho majetku spolu s fotkami a kúpnou cenou každej veci. Vrátane cenností.